yo, ej, yo. Je mi zima. Idem si pre mikinu a poďme si spraviť ten čaj. Koko, dal som taký udzerený podľa mňa kvôli tej chorobe. No, čo to tu mám za šmaky? Čaute, blázni. Takže, hlíva ústricová... No, toto si dám. Dorietricín. Drugáše. Tu mám zázvor, cesnak, cibulu. Fuj, to je akandli. Ale aj čerstvý zázvor, aby sa nepovedalo. No, takže tak. Čo vám poviem, podarilo sa mi cez víkend ochoreť, som úplný idiot. Čaute, čaute, čaute. Prečo je drag stream, mal byť rank? Hej, no. No, čaute. Takže, necítim sa úplne najlepšie, lebo som idiot a cez víkend som išiel bomby. Ale, dneska pôjdeme bomby tu. Pretože s affiliateom mám 402, hej. Plus partnerských 200. A pozor, toto není partnerské YouTube video štýlom, že nemôžem vyťahnuť. Toto je WTF Skins a CSGO Live. Ten istý majiteľ, ten istý partner. A ja mám pre Československo exkluzívne práva. Čo mi vypadne, to si môžem vybrať. Neplatia mi takto za videa. Proste u mňa je to legit. Proste keď mi tam krešne vec za 300 euro nožík, tak mám nervy jak hovado, pretože tých 300 eurový, ten 300 eurový nožík si môžem vyťahnuť. Aby ste ma chápali, že aktuálne týchto 600 by som mohol byť úplne že na pani sa pozerať. Mohol by som spraviť takúto vec teoreticky, kebyže chcem. Hej. Bam! A dal by som, že 62% a môžem z toho spraviť 866, hej. A to by bolo trošku uletené. Koľko, no? To bude zábavička trošku. Hodím si vás tu nábok. Ježiš, to... Ja som blbý. Čakujte na to, to som teraz mohol dať. Tu kamoš ide! Keby som rýchlejšie vysvetloval, tak už tam dám za také... Už tam nikto není. Už tam nikto není. To vám hovorím, to krešne pri 300. Tak, dobre. Ha! Kde by dal? Ne, ale to by som... Počkajte, ale teraz viem, že pôjde vysoko. Dáme za 10. To teraz vyzerá, že to kresne na 0, ale teraz to pôjde vysoko. Kde si pečku, no? Až tak vysoko to po tej žlte nešlo, nakoniec. Ja som klikol! Ježiši Kristi, ma to chce fakt nasrať. Ako tak sme späť teraz, hej. Veľká zábavička toto naozaj. A to vám hovorím, že mám legit nervy. To je na tom najlepšie, tým, že kredit, čo tu mám nabitý teraz, si reálne môžem vyťahnuť. Tak... To je na tomto super. To je na tomto super, pretože to není teraz, že mi dajú 1000 alebo 5000 a drbem tam
100, 200, 300 eur a je mi to ukradnuté, aj keď to krešne, lebo mám istú, ja neviem, povedzme, že priemerný YouTube partner má z jedného videa, čo ja viem, stovku? Taký väčší možno 200, 300? No a nabijú im tam za 1000, 2000, 3000 a tí nemajú samozrejme problém to prehrať. Oni aj keď budú mať tam nulu, aj keď všetko prehrajú, tak jednoducho ich to netrafí, pretože majú istý cash. Ja si myslím, že toto je väčšia zábava. Že nemám istý cash, ale musím sa snažiť. Musí to byť proste jednoducho naozaj legitímne. Proste musíte mať nervy z toho, keď vám to krešne. A budeš komentovať Katovice? No jasné, dáme si nejaký tichý streaming, čo poviete? Moc nenažraný si? Tak chcem zúročiť tie ten vklady, vieš? Nech to má to správne čaro. Kokos, typek má 50, hej? Fluffy má 50. Ten sa s tým vesere. A obidvaja sme padli! Ale ja teda minus 3 a on minus 50, no. Ja som s tou trojkou bol ochotný ísť do zlatého. Dobre, teraz pôjdem za 15 na nejaké normálne číslo. Dúfam, že nepôjde šeda. Red line. Ne, teraz nepôjde šeda, teraz pôjde tý kokos žltá. Teraz pôjde zlatá, už to vidím. Budeš 25. února v Praze, či 25. února? Ale jasné, teraz bude zlaté, pozrite sa na to. No dobre, som sa zlakol. Debi 100 na 3 krát poď. Čo? 100 na 3 krát. Zatiaľ ako teda bieda, no. Nejaké upgradeíky, no. Už by to chcelo zlatu. Teraz som tam dal iba za 2 doláre, čo? To je nuda. Zlata by už mohla padnúť. Alebo by ani nemusela. Sad 100 a vyber na 3? A ja vyzerám ako vedma, že viem, kedy bude 3 krát zo 100? Si sa zbláznil, ne? Tak to je presne to, čo by spravili tí, čo by mali nabité 1000 a neriešili by vôbec, že či to dropne alebo nie, či to crashne alebo nie. Za 2 je to nuda, ale za 4 je to sranda. Kokos, ja s tými vyššími stávkami trafím vždycky tie petelice. Pozrite sa na to. Ja fakt tými vyššími stávkami trafím tie, ktoré by som mal podržať. Už v tomto momente by som mal nejaký nožik. Mne je zle. A je to v zlatej. A ja som to vybral. Viete si predstaviť? Ale bol by som nenažraný a išiel by som nad 10, podľa mňa. Podľa mňa by som bol nenažraný a išiel by som nad 10. Dám teraz za 20, teraz podľa mňa bude aspoň 1,5. Lebo bam, 0. Asimov! Ty kokot, kam to zase ide? Toto je jak náschval. Nevážne, zase zlata. A nikto už nemá stavené. Nikto už nemá stavené, toto poletí do vesmíru. Napriek tomu, že to je partner, tak toto prisahám, že je najväčšia zmotávačka, keď už nikto nemá vsadené, tak ten násobič pôjde do 100. Minimálne do 100.
Počítajme spolu. Dal som tam za 20. Máme 24, čiže 25, 30 krát 20. 40 krát 20. Príjemné, že? Príjemné, že? Veľká sranička, že? Guys, evidentne niektorí sa pýtate, ako funguje ten crash. Aby ste ma chápali, čo teraz robím. Idem placenúť bet. Toto sú doláre. Reálne peniaze, hej. Dám teda za 10. Placel som bet. Môžem nastaviť nejaké automatické cashnutie von, hej. Tuto je cash out manuálny. Ja teraz násobí sa tých 20, tých 10, čo som dal, sa násobí. 1,5, 1,6, 1,4. Už som to mal stlačiť. Crashlo to. To znamená, že to, čo som sadil, je fuč. Zobrala si to stránka. A zase odpočet. Zase stíham. Dám. Za 5 placenem bet. A ja keď vystihnem, keď vyťahnu tie peniaze, tak oni sa, ten násobok toho sa vyťahne. Tu napravo vidím, aký skin mi padne, keď ho vyťahnem. Dávam cash out, dá 1,73. Čiže 5 dolárov som dal bet a vyťahol som skin v hodnote 7,21. Plus 0,38 centov mi išlo ešte do balancu kvôli vyrovnaniu toho, tej ceny toho skinu. Dáme povedzme zase za 5. Ja to tak manuálne vyberám podľa feelingu, viete. Tam je najväčšia halúz na tej stránke, to vyberá to podľa feelingu, že ešte nie, ešte nie, ešte som hamižný, ešte som hamižný. Bude dvojnásobok? Nebude dvojnásobok. 1,8, crashol som, prišiel som o 5 dolárov. 1,8, 22. Šedé nebolo síce dlho. To je to, čo som hovoril, nebolo dlho šedé a teraz padlo. Šedé je to najhoršie, čo môže byť. To je to najnižší násobič. Modré je taký stredný násobič. Tento fialový je taký pohode násobič. Nie, to ešte, že som teraz vysvetľoval, 1,05. Takáto už doružová je jeden z najväčších násobičov a najväčší násobič je zlata. Najväčší násobič je zlata, to je nejak od 7 vyššie a to sú... Vidíte to sú petelice. To je 84 krát hodnota toho, čo ste vsadili. To je sick. To je brutál. Teraz z dvojky môžem urobiť fakt veľa, ale dvojka je podľa mňa taká malá stávka na to, aby som to vybral. Môžeme nechať, kam to až pôjde. Nebude zlata, kešnem to von. Teraz na tej dvojke zarobím veľa. Prosím, krešni. Dobre. Ja som dal za 10, no ale bolo to zlaté, takže moc by som to nemusel preháňať. Dám 1,5 a cash outnem. Ja to potom dám ešte na prepoše a pôjdem na upgrady. Pôjdem na upgrady, všetko to vyklikám. Nech sa nenudím. A bude veľká sranda. Ne, bude zase zlaté. To si robíte srandu. Pýta Parker incoming. Jen zase zlaté. Koľko zlatých teraz padá? Čo si blázen? A toto vyzerá, že pôjde vysoko. To som mal nechať. Nevadí. 22, no. Akože mohol by som vychytať jednu zlatú už trošku viac. Akože pri tých crashoch som ja schopný urobiť aspoň jedny dve zlaté. Tí, čo ma sledujete, tak viete, že približne 2-3 zlaté za stream som schopný spraviť. A z trojky, štyrky... Z 3-4 dolárov som vyťahol už jeden nožik. To sú iné bombovice. Ono je to strašne na nervy. To sa mi na tom strašne páči, že to je strašne také... Keď to sú fakt vaše peniaze, keď to reálne môžete, to čo tam stavíte, vybrať, tak to sú pretlaky jak hovado. To sú pretlaky jak hovado.
Jo, promokód je presne ako na CSGO Live. Devi, s jednotkou. Stačí, keď dáte sellout 2. Teraz padlo strašne veľa zlatých, teraz neverím, že... Padne zl... No jasné, to som si myslel. Teraz všetci smutní. Ináč sledujte tú nápravu, aké petelice niektorí dávajú. To je brutál. No hen, 369. Typek cashoutol pri koľko? On cashoutol pri 1. To znamená, že on vlastne nič nedostal. To malo aký zmysel? 370. Tak ty boli teraz ale aký smutný? On to stihol... Počkať, on to stihol cashoutnúť, pričom bol 1,2. Tak ten sa normálne teraz... To neverím, ty kokos, on musel mať nejakú informáciu, že to crashne tak nízko, alebo neviem. Kto by prečo, povedzte mi, kto by cashoutol? Jedenkrát. To čo je za halus? Chcela si z cashu na skin. Chlapče, ale to je riziko, aj keď ti to crashne na nule, tak to bude dobre, to budeš dobre smutný. Ou. Oh. Ou. Oh. Som posledný. Nepočkať, nie, ja som nedal bet. Pekne. Ja som nesiel dať bet, lebo som sa s vami rozprával, ale aj tak som, by som to, aj tak by mi to crashlo, lebo by som išiel nad 10. Určite by som chcel ísť nad 10. Sem tam sledujte tú pravú stranu, to sú iné pálky, čo tam tipci dávajú. Nie. Na streame sú povolené upgrady, crashe a cases. Ruleta je hazard a to je zakázané. Ruleta, coin flipy, to nesmiete na streame. A betovanie. Betovanie skinmi na zápasy, ruletu a coin flipy. Tieto tri veci sú zakázané. Ne, to zlaté nebude teraz. To ani za bo... To ako som fakt neveril, že by bolo zlaté. Asi to precítil, že nepadne nula? Kokos, tak to... To sú iné preciťovačky, no. To sa ako nebudeme klamať, ale tak to sú iné preciťovačky. Ako teoreticky sa na tom dá zarobiť, keď naozaj dokážete vystihnúť aspoň 1,5, 1,7 niekoľkokrát po sebe s 10, 20 eurami. Keby sa mi takto darilo stále, tak z tých 600 urobím aj 1200. Toto sa teraz už padne nejaká modrá zlá. Čo som spravil? Né, mi to laglo! Čo sa udialo? Či bol crash? Asi to crashlo. Teraz som nestihol dať. A som asi len rád. To som asi len rád, že som nestihol. 0 a 1,06. Tak to sú ako príjemné tieto. Ja mám ešte vlastne daily. Mám ešte daily, to som si tiež vybral. Už tam mám ako dosť solidné XPčka. No čo bude zlaté? Nebude zlaté. Mohol by som vystihnúť. Toto keď... Počujte, viete, ako to ja robím? Ja dám potom upgrade. Na blázna. Ale už chcem ísť na nožík. Chcem ísť už na nožík. Chcem ísť už na nožík. Díky ešte raz za tú fotku v tom Sezame v Žiline. Haha, neni záč, blázne. S radosťou.
Ej, dolar 2,4, easy. Easy. Pome, gold. Let's go. Pome, drž to, drž to. Ideme na nožík, chat. Poď. Nepadni. Nepadni. Ale padla zlata, sakra. Dáme za 15. Dáme za 15 modré. Prosím, nebuď šedé. Prosím, nebuď šedé. Feels bad, man. Nula. Tak toto bolo veľmi rýchlych presraných 20-30 eur. Čo si blázen. Na toto si treba dávať pozor, boys, no. Dobrá zlata už koľko nepadla. To mi prosím vás niekto vysvetlite. A Google Tem, to je Dark Tem sa to volá. Mala by to mať normálne názor, že Dark Tem. Nič, ja verím tú zlatú a pôjdeme dať upgrade. Ja verím tú zlatú a pôjdeme dať upgrade. Ja som si tiež zapol jeden tichý crash a šiel som dal 200 a dropol to na 0,0 x. Akože drop na nule, keď tam dáte také, že za kilečko to... To je taký tichý šmak. To je taká... Tichá topovička. Ja neverím. Kto to, čo to? Zofi, 13 mesiacov, ďakujem krásne. Vítaj. Dal som tam 8, teraz bude zlaté. Poď nož! Drž! Prosím! Prosím! Koko, daj mi žak, nebo... Ne, nemohol som, už som nemohol! Toto je presne ono, ja už som nemohol ísť vyššie. Ja už som nemohol ísť vyššie. To už je jedno, koľko tam bude. Čo si blázen? Á, to kamaž ide? Čo si blázen? Á, jaký tlak, to kam ide? Nie, ty kokot 107... Čo si blázen, viete si predstaviť, že by som mal fakt na toto vajca? Ne, nemal som na to vajca. Na toto som fakt nemal vajca. Ale hitli sme 171. A vydržali sme to. Fú, nebudem vám klamať, ale práve som si cvrkol. Práve som si reálne cvrkol. Kokos, jak dobre teraz cashoutujem? Ja odpadnem zo seba, normálne idem jak pila. No dobre guys, teraz si zo strany poďme pozrieť. Ešte stále tam mám cez 300, 20 dolárov.
Ideme sa zabaviť, Fire Serpent? Toto je trošku natlaky. Čo si blázen? Bonus inaktív? Ti dám taký bonus inaktív. Padlo ti to na nula, Lax, ježiš, to poteší. Čo si blázen? Kokos, myslíte, že hitneme ešte jeden nožík? Co už vám nevím. A ideme vyskúšať ešte. A potom to pozriem. Bajonet som práve dal. Like boss, boys! Akože viacerí si mi hovorili, že ste to úplne zabili. Že si s tým affiliateom dali... Fakt! Strašné veci. Hej, crash a upgrade sú povolené veci. Kam zas ide? Kam zas ide? Poď. Tak tomu hovorím 15 von oknom. Žena. Vedral, vieš čo, popravde neviem, ale... Znie to dosť riskantne, tak asi radšej nie. Nevyzerá to, neznie to úplne ideál. Počuli ste to? Idiot, fakt. Ja som to sláčil, nevybralo to. Však ako... Není treba, aby reagoval ten button. Však načo? Netreba. Ježiš. Teraz fakt, jaké petelice padajú. Hej, vidíš tam dobre 171 krát. A ja som bol toho súčasťou, odtiaľ som vytiahol tieto petelice Marboflate. Ale že by išlo zlaté. Nechám to crashnúť. Uvidíme, kam sa dostaneme. Včera som tu hral a padlo to na 233. Ako ja som tu bol, keď bolo 1500, hej. 666, hej. Deal. Nevadí. Dal som tam maličko, tak som bol zvedavý, že či sa dostaneme na niečo rozumné. Čakám na ďalšie zlaté. I can feel it! Poď gold! Poď goldovička! Dangerous
Ja sa bojím teraz dať viac, ja by som teraz dal kľudne aj za 50, ale... Čo som spravil? Som idiot. Ja som dal cash out. Ale aj tak. Som nedopadol úplne najhoršie. Teraz padne znova šede. Teraz sa bojím. To smrdí. I keď ako sa poznám, dal som teraz trošku viacej a bude zlaté. Ten môj feeling. Gold je, tuším, že nad 7, nad 6. Práve to zistíme, gold je nad 7. Na týhle srance hral Fer ze SK-ček. Každej crash 5000 eur. On je, SK Gaming sú hlavný partner CSGO Live a WTF Skins. Takže nečudujem sa. Fúha, tu som mohol trošku vydržať ešte. To by potešilo. Aj, to by potešilo, sakra. Si bol len tak pozrieť, či si tam bol aj ako host pozvaný. Teraz si kde myslíš? Ebris, čau. Dal som na WTF si toli peniaz, ale vždy som prohral na rulete. Vždy, když tam, som tam tak nejak trénil, čo na tak. Ruletu nehrám. A jedna to nemôžeme ani na streame a dva... 12 krát, hej. Okej. Okay. Tak teraz by som sa aj bal betnúť, lebo ďalšia zlata nepadne ani keby som sa pokakal. Jasné, úplne som vedel. Chcem ešte jeden poriadny skin a pôjdeme na upgrade. Toto není on. Na unize na Angle, bol som tam. Aha, iba tak zo srandy som bol. Bol som pozvaný aj všetko, ale nemohol som a nakoniec som dobehol náskok. Zo soboty na nedelu. Bol nejaké zalagované. Chce podľa tebe lepšie ruleta nebo crash? Ruletu v prvom rade nemôžeme ani na streame hrať, ale podľa mňa crash. Crash je o takom feelingu, ruleta je čisto o šťastí. Ty máš v crashi moc vybrať, takže je to na tebe. Zatiaľ čo, ruleta je čisto o šťastí, dáš na červenú a už nemáš nad tým kontrolu. Tu nemáš kontrolu staré. Pozri sa, už tam mám za, no, mal som to vybrať, lebo to nehrozilo, aby to išlo cez fialové. Teraz fakt reálne bojím, že padne šede. Bolo zlaté, šede, fialové a poďme, teraz bude šede. Alebo ani nie. To si kedy lepto ten bar som ani nepostrehol. Išli sme ešte do Enjoyu asi okolo 2. ráno? 3. Nie som si presne istý, koľko bolo. Seru, zík za fotku v jasnej? Á, zabil, to si bol ty. Pekne. Nie, zač, samozrejme. Oh, damn! Here, trojčka! Okay, what you gonna do? Ďakujem krásne! Jurky! Vítaj, beg ako hovado! Užívaj stream! No ja sa teraz bojím, že kedy padne tá šeda. Chcem ísť fakt takého padíka na double. Obe, tak teraz. Ak to vychytám presne v tento moment, tak sa pobavím. Tu nulu, viete.
Počuli ste to? Ja neviem, či som takýto fakt úplne už retardovaný, ale akurát som stlačil. Ja som chcel 1,5, popravde. Ale už som cítil, že mám vybrať. No a 50 by uletelo von oknom. Feels good, man. Hej, a teraz to prejde. Ach, bože. Nevadí. Nevadí. Poď zlato. Vrátime to späť cez zlaté. Poď, vrátime to späť cez zlaté. Poď. Pod nožík. Drž! Nemôžem viac! To je strašné toto! To je strašné ten tlak! To je strašné! To sa nedá! Fuh! Čo si blázen? To je sickness. A poďme 50. Ja som práve spravil upgrade, ktorý vyfailoval za koľko? Toto je ten moment, keď si uvedomíte, čo sa stalo. Môžete mi vysvetliť, ako sa mi podarilo urobiť upgrade? Môžete mi prosím niekto vysvetliť, ako sa mi podarilo spraviť ten upgrade? Áno, nazvime to teda správnymi slovami, ako sa mi nepodarilo urobiť ten upgrade.
Nikdy nemajte selectnuté v upgrade veci. Hej? Nikdy nemajte v upgrade selectnuté veci. Jo? Takto. Presne takto. Lebo to tlačítko je kurevsky veľké. To tlačítko je fakt kurevsky veľké, hej. Mne to zobralo celý kredit. No, ešte teraz ide dva. Ešte raz to chcem vidieť, koľko... 515. 515. Ešte ten krásny nožík, ktorý som tak poctivo vybral. Pri 40 krát. A ten zvuk ešte. Aj neviem, o koľko som prehral, ale to je nepodstatné. Ukážte. Keď už tak už všetko, ne? Či? Nuda. Ale to malo byť 1000! Ne 200! To malo byť 1000, ne 200. Daj teraz zlatú nákreši ako nič. Hej no. Aj. Dáš batalión? Čo je batalión? To čo je? Idem si akurát robiť čaj. Akurát si nejaká. To asi nejaká hra, že? Guys, hlavne, keď budete teda skúšať tú stránku, pozor na to, kde klikáte. Pozor na to, kde klikáte. Toto ma bude ešte dlho mátať. Nemám s čím na crash. Idem si spraviť ten čaj a... A láhnem si. Toto musím rozdychať. To musím rozdychať. Poďme povedať, aká ide pesnička. Ešte stíhame posledné sekundy. No nie, už som nestihol. Ale keď dám dozadu, tak mi to tam ukáže. Double D, Debris Dazers. Počúvam tie NCS, vieš čo, nemajú copyright. Už sa učím, že od 5. marca musíme ísť bez copyrightu. Idem sa obesiť. Priemerná výplata. Niekde na Slovensku proste... Bola prejebaná buchnutím po tejto myške. Buchnutím po tejto myške som proste prejebal, prosím pekne, priemernú výplatu. To je ako celku príjemné, no. To sa nebudeme ojebávať. Ďakujem krásne, že ste došli. A hádam, to nebude také zlé a vidíme sa zajtra. Čaute, dobrú noc a... Nekomentujem. Tento záver večera radšej nekomentujem. Pa, pa.